Takže ešte raz, akú marketingovú stratégiu by som mal zvoliť ako potenciálny WooCommerce developer a tech support agent? Áno, technická podpora pre majiteľov e-shopov na WordPress a iných softoch. Dobre, či budem vychádzať z toho, že si, nejaký, že si nejaký freelancer, ktorý pracuje sám na seba, že si není pod nejakou agoškou, alebo pod nejakou spoločnosťou. Zase tá stratégia pre, pre freelancera, ktorý hľadá svojich klientov bude veľmi podobná ako pri ďalších freelancerských pozíciách, či už je to copywriter grafik, web developer zákaznícká podpora, whatever určite mať určite mať špičkový web hej? pokiaľ naozaj ideš predávať podporu toho, ideš predávať podporu toho webu, to znamená, že alebo tvorbu toho webu, tak tvoj web musí byť úplne, že tip-top Áno, naozaj musí skvele vyzerať, musí tam všetko fungovať, nesmie tam byť jedna gramatická chyba, nesmie tam byť nejaký Loren Ipsum text a tak ďalej, ale hej, lebo uh, s čím sa ja stretávam, že ja, ja fungujem v segmente konzultingu, coachingu, mentoringu a keď pozerám svoju konkurenciu, uh, tak uh, vidím chyby v gramatike, v textácii. To znamená, že ten web nedáva zmysel, sú tam zastaralé grafické prvky, nájdem tam uh, s, uh, comic sans serif, uh, font. Čiže toto je niečo, čo pre mňa nepôsobí dôveryhodne. To znamená, že ak chceš ty pomáhať ako podpora pre WordPress weby, tak prirodzene tvoj web musí byť postavený na WordPresse a musí byť úplne tip-top. A okolo toho potom vieš vytvárať, pot okolo toho by si mal vytvárať nejakú komunitu. To znamená, že mám web, na ten web mám napojený Facebook page vlastný, mám napojený Instagramový profil, budujem si databázu potenciálnych klientov, vytváram, vytváram, obsah, vytváram content, ktorý je užitočný, či už sú to články, podcasty, tutoriály. Ďalej, veľmi dôležitá, veľmi dôležitá vec je, že sledujem Facebookové skupiny. Už veľakrát sa mi stalo, že som získal biznis z Facebooku, veľakrát, veľakrát nie, ale stalo sa mi, že uh, som získal... Získal som? Teraz neviem, ale povedzme, že hej, že to je to jedna z možných stratégií, alebo poviem to inak. Uh, Niekoľkokrát sa mi stalo, nie veľa párkrát, že som riešil nejaký WordPressový problém, napísal som to do skupiny, odpovedal na to nejaký človek a kontaktoval som ho cez správu, OK, prosím ťa, ty si na to odpovedal, potreboval by som um, pomôcť tým. Bohužiaľ, bohužiaľ som narazil na človeka, ktorý bol mizerný obchodník. Hej? Mizerný obchodník, e, odradil ma, nevedel so mnou komunikovať, bol nepríjemný, to znamená, že síce ten chalan získal klienta z facebookovej skupiny, ale nevedel ten biznis prípad uzatvoriť a nevedel ho dotiahnuť do konca. Nevedel ma skasírovať hej, pred tým svojim mizerným prístupom. Hej? A že nešťastná komunikácia, nešťastný prístup. Hej? Čiže bol vo Facebook skupine, bol nápomocný, ale ako náhle malo prísť lamanie chleba, že sme sa mali baviť o biznise, tak, tak to proste zvoral, spackal to a nič z toho nemal. Hej Mal zákazníka, ktorý bol takto blízko k tomu, aby s ním urobil obchod a zmrvil to. Hej, takže, takže vytváraš nejakú komunitu okolo seba, máš nejaké jadro, to je tvoj web, to sú svoje, tvoje sociálne siete, vytváraš komunitu a z toho jadra potom načahuješ ruky. Hej? Cez Instagram, cez, cez YouTube, cez podcasty, cez články, cez pomoc ľuďom vo facebookových skupinách. Hej? Veľmi, veľmi veľa ľudí sú wordpressové skupiny, kde neustále niekto žiada o nejakú, o nejakú pomoc. Čiže pripraviť sa na to, že možno e, tú pomoc budeš poskytovať aj pro bono bezplatne, ale ono sa ti to potom vráti. Takže toľko to, Marian, som z krátkosti popísal takúto stratégiu. Keby si to chcel podrobnejšie prebrať, tak nezabudni ísť na martinprodaj.sk, je tam cenník individuálnych konzultácií.